Základná škola v Bošanoch má 380 žiakov, 25 učiteľov, 30 počítačov a 38 notebookov. Pozývame vás na návštevu do jednej triedy na prvom poschodí. Do 6A chodí 21 žiakov. Bola by to celkom obyčajná trieda, keby v nej nebola interaktívna tabuľa, vizualizér, tablet a keby si pred hodinou žiaci nevyberali miesto učebníc zo školskej tašky notebooky. Bolo to takto. Poznáte to, keď sa na Vianoce dejú zázraky a plnia detské priania? Deti zo 6. asi prijali notebooky šalali, stále nechodia sme zúfali, dajme im poslami triedna, výborných slohy tak jedna. Čo? Komu beží internet sa má? Čítať pokec nechaj na doma. Starým knihám dáme padáka, to nám tie notebooky zasmaká. Zacvakať notebooky nie je ťažké, keď to má kto. Chce to dobrých sponzorov. Firma Microsoft a jej reprezentant Roman Baranovič vedia ako na to. Do projektu Notebook pre každého žiaka vybrali našu školu a tak sme v decembri slávnostne odštartovali. Projekt podporili aj Juraj Kopáni, PC Plus a Lenovo. Projekt prináša veľa pre žiakov, pretože vďaka nemu sa môžu si rozširovať svoje vzdelanie a majú väčšie uplatnenie v ďalšom štúdiu, ale aj v ďalšom živote. What do you think about the project? The project that you're doing with those kids is very interesting. It's innovative. I'm sure the school has to do a big thanks to Microsoft. Hi, it's my second time to be in Slovakia, and I'm very proud that I have the chance to see you in the class, and I think it's very wonderful because all the teachers know how to use this equipment and use really well. Thank you very much. And I think You're really doing great and we are very impressed what you can show us. And I'm very happy to see the kids that can operate the PC so. Spolu s projektom sa zmenil život celej školy. Učitelia si založili klub moderných učiteľov, majú svoje blogy, na ktorých informujú o svojej práci. Aj žiaci ostatných tried využívajú výsledky projektu. Tešia sa na to, kedy bude 6. a voľná, vtedy môžu aj oni pracovať po novom. Naposledy sa tešili štvrtáci, keď mali videokonferenciu so štvrtákmi z Lieskovca. Čo dodať na záver? Sme na začiatku, plný elánu a nápadov. Držte nám palce, aby sa nám podarilo zrealizovať ich.